Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Cieľom dnešnej lekcie je zbaviť vás nočnej mori menom vektor. Naučíme sa ščitovať vektory. Vektor, voľný vektor, si môžeme predstaviť ako orientovanú úsečku, čiže úsečku, ktorá má smer a veľkosť. Ak zobrazíme inú úsečku na inom mieste, ktorá má rovnaký smer a rovnakú veľkosť, tak tieto vektory môžeme považovať za totožné. V PiFiJS však budeme pracovať s viazanými vektormi. Budeme mať určenú aj počiatočnú polohu toho vektoru. V PiFiJS to počiatočnou polohou bude ľavý horný roh obrazovky, ľavý horný roh plátna, pretože tam je súradnica 0,0. Túto súradnicu však môžeme posunúť na iné miesto využitím funkcie Translate. Otvorím si krvavý terminál a prejdem do priečinku Píš, kde sa nachádza priečinok Kód prírody. Tu si otvorím Visual Studio Code, v ktorom som si už pripravil súbor Vector.js, do ktorého budeme písať náš program. Zatiaľ je ten súbor Vector.js prázdny. Zatvorím si terminál a idem písať. Najskôr si vytvorím globálne premenné V, kde budem ukladať polovicu výšky platna a H, kde budem ukladať polovicu výšky platna. Takže vo V-čku polovica šírky a v H-čku polovica výšky platna. Tieto premenné budem často používať, tak aby som nemusel veľa písať. Takže začneme funkciou setup, kde si vytvorím to plátno. Šírka bude šírka okna prehľadača. Výška bude výška okna prehľadača. Toto zmažeme, renderovač. No a môžeme si nastaviť hodnotu tých premenných, takže polovica šírky plátna a polovica výšky plátna. Môžem to ešte troška upraviť, aby to bolo krajšie. Ideme do funkcie setup, kde si najskôr nie do funkcie setup, do funkcie draw, funkcia bez parametrov, tu si nastavíme pozadie. Na rozdiel od minulých lekcií to pozadie nastavíme pomocou reťazca. Farba bude zlatý prúd. Priesvitnosť nepotrebujeme. A zobrazím si tu krúžok v bode 0,0. Aby sme si ukázali, kde je počiatok toho súradnicového systému. Uložím to a idem vyskúšať, či nemám nejakú chybu. Všetko v poriadku. Ten krúžok je tam hore. Vrátim sa späť a teraz, keď použijem transláciu, čím presuniem ten počiatok do iného bodu a tu využijem práve tie premenné V a H, čiže presuniem 0,0 do stredu obrazovky. Uložím to a pozriem sa na to. Máme v strede obrazovky. Ešte jedna dôležitá vec. Keby som chcel tú elipsu zobraziť na pozícii myši, čiže na pozícii mouse X, mouse Y, tak si všimnite, že tam mám nejakú chybu. Hneď to môžem aj skontrolovať. Mouse X, mouse Y 32. Malo by to byť v poriadku.
aj to bolo, len bola to tá chyba, na ktorú som chcel práve upozorniť, že no chyba to nie je chyba. Teraz keď sme posunuli ten stred, tak nesúhlasí poloha ukazovateľa myši s tou elipsou, s tým krúžkom. Pretože mouse X a mouse Y sa stále perú relatívne k ľavému hornému rohu. Teraz medzi ukazovateľom myši a tým kruhom je tá vzdialenosť polovica šírky platna, polovica výšky platna. Tak aby som vrátil ukazovateľ myši späť na elipsu, tak tu odčítam polovicu tej šírky platna a tu odčítam polovicu výšky. A teraz by to už malo byť na tom istom mieste, ale bod 0,0 stále zostáva samozrejme v strede plátna. Tak vytvoríme si teraz nejaký vektor. Názvy vektorov budem dávať pomocou ich farby. Takže nás to bude biely vektor, takže B. Vytvor vektor a vytvoríme ho na pozícii tej myši. Zmeníme aj Y na Y-ovú pozíciu myši a Z-ko nebudem. A pretože vektory budeme znázorňovať tak, že na konci dám krúžok, zvyčajne sa používa šipka, ja dám krúžok, tak aby pri tomto bielom krúžku bola myš presne v tom krúžku, tak musím to upraviť, odčítam polovicu výšky, polovicu šírky plátna. A idem to teraz znázorniť. Ako vyplň si použijem farbu nejaký odtieň bielej. Prekvapujúco to bude alicína modrá, ale je to odtieň bielej. No a vytvorím najskôr čiaru. Pôjde z toho bodu 0,0, ktorý je vďaka tej našej translácii v strede. A do x-ovej súradnici toho vektora a do y-ovej súradnice. No a ešte nakreslím aj ten krúžok. Na súradniciach toho nášho vektora. Takže bx, by a veľkosť dám 32. Môžem nastaviť ešte aj hrúbku ťahu. Dám dvojku. A uložím to a idem sa na to pozrieť. Tak tu máme ten náš vektor. Teraz pridáme modrý vektor. Môžeme si toto všetko označiť a nakopírovať to. Presuniem to o trochu nižšie. A tento raz to bude modrý vektor. A vytvorím ho tak, že dám x-ovú stranici myši aj sem do prvej zložky vektora a do druhej zložky vektora. Farba modrá, odtieň modrej dáme takýto a urobíme čiaru od stredu k súradniciam toho vektora. Uložím a máme už teraz dva vektory a tieto dva vektory chcem sčítať. Na to využijem zabudovanú funkciu sčítaj. Takže chcem sčítať modrý s bielým. Ale píšem to presne naopak, takže sčítavam biely s modrým. No a opäť to chcem nejako zobraziť, takže si to
Nakopírujem a presuniem to pod to. Farba bude odtieň červenej. A bude to od 0,0 po BX. Teraz biely vektor už nebude biely vektor, pretože sa zmenil na súčet. Toto Bčko a toto Bčko je úplne iné Bčko. V tomto pôvodnom je tento vektor, v tom novom je súčet bieleho a modrého vektora. Uložím to. Červený vektor je vždy súčtom tých dvoch farebných. No a ako by sme to učili ručne, ten červený vektor, že by sme si urobili rovnobežník, ktorého vrcholí sú tie kružky plus počiatok, a súčtom tých dvoch vektorov, z toho bieleho a modrého vektora, je vlastne uhlopriečka toho rovnobežníka, idúca z počiatku, z toho bodu 0,0. Že to naozaj je rovnobežník, si môžeme aj dokázať. Najskôr spojíme biely krúžok s červeným. Takže biely, červený. Ja si tam môžem dať poznámku, že spájam biely a červený. Tak biely krúžok je však už zmenený biely vektor. V tomto Bčku je vlastne teraz ten červený vektor. My sme to dostali k tej pôvodnej hodnote toho bieleho vektora, k pôvodným hodnotám, k súradniciam x a y. Vytvoríme si kópiu. Let, biely kópia sa rovná biely vektor, kópia. A tým si uchovávame pôvodný biely vektor. A teraz to môžeme využiť. Takže ideme spojiť čiarou biely vektor s červeným. Takže biely kopia, ten pôvodný biely. Biely kopia y. Červený, to je vlastne teraz uložený v tom bielom. Takže bx, by. Pôvodný biely a súčasný červený. To je tento súčet vektorov bieleho a modrého. Uložím to. A naozaj sa nám podarilo spojiť biely vektor s červeným. No a teraz ešte ideme spojiť červený kruh s modrým kruhom. Červený, modrý. Si to aj napíšeme. Ideme spojiť červený a modrý. Takže čiara. Červený, to je ten zmenený biely, takže bx, by, to je ten súčtový vektor. A spájame to s modrým. Modrý sa nemenil, takže mx a my. Uložím a mali by sme mať ten rovnobežník. Takže ešte zopakujem. Ak chceme sčítať dva vektory, dajme tomu v našom prípade biely vektor, ktorý ide od toho počiatku, od bodu 0,0 ku bielemu krúžku, s modrým vektorom, ktorý ide od toho počiatku k modrému krúžku, tak dostaneme ten červený vektor, ktorý ide z toho počiatku do červeného krúžku. A ten červený vektor predstavuje vlastne uhlopriečku v rovnobežníku. A týmto aj končím túto vizuálne veľmi zaujímavú lekciu. Je čas vypariť sa.